Ahojte priatelia, prvý sneh je tu, za chvíľku sú tu Vianoce a ja mám super tip na vianočný darček, hlavne pre cyklistov. Je to keramická ochrana rámu bicykla. Nie veľmi som tomu veril, ale musím povedať za seba, že je to výborná vec. Dodáva sa to v takejto škatulke, ktorá sa prakticky skladuje, dobre balí na Vianoce a hlavne máte v nej dve špičkové handry, ktoré si poviete, že áno, nie, ale sú naozaj dobré. A máte tam hlavne tú keramickú ochranu. Nastriekate na jednu handru, nanesiete na rám, druhou zaleštíte, hotovo. Pozrite sa, aké je vonku počasie, ten rám skoro nie je špinavý. To svedčí samo za seba. Takže vrelo odporúčam, super vianočný darček. Vidíme sa a ja vám prajem krásne Vianoce. Ahojte.